Takže máme tu základnú stránku, na tejto ľavej strane je celý zdrojový kód stránky, tuto v tejto strednej časti je CSS-ko k tej stránke a na pravej strane máme živý náhľad už hotové stránky a budeme tam vidieť všetky tie zmeny, ktoré sa nám budú odohrávať v kóde. Samozrejme, že na ľavej strane v zdrojovom kóde stránky máme link na CSS-ko, kde budeme robiť základnú editáciu tých prvkov. Takže na tejto stránke som sa rozhodol, že si vybereme 5 výrazov, ku ktorým budeme priraďovať tie náhľady. Prvým výrazom bude ostrý grúň. Tie náhľady si budeme vyberať z internetovej stránky Flickr, kde sú nahraté obrázky, čiže stúna z tohoto. Takže výhodou celého bude, že tam vôbec nebudú žiadne lokálne obrázky, ale všetko to bude online, čiže budeme mať len zdrojový kód a všetko to bude čerpať z internetu. To je výhoda, že nemusíme mať vlastne žiadne externé, teda lokálne fotky. Takže prvý výraz bude ostrý grúň. A k tomuto slovičku, k tomuto výrazu si priradíme túto fotku, ostrý grúň. Potom bude slovičko vtáčnik, alebo výraz Monto Pinton vtáčnik. K nemu si priradíme túto vrcholovú fotku spoločnú, túto. Potom bude slovičko rokega, toto slovičko rokega. Tam k tomuto dáme náhľad z tejto fotky, kde sú tie skaly, toto, tieto skaly rokega. Potom k slovičku Trovijas si priradíme tento prvý obrázok, túto prvú fotku mapu, preto lebo tá má opačné rozmery, je po výške, takže aby sme videli, ako sa rozmery tam prekladajú naopak. No a posledným výrazom bude Necrovita Arbaro a tam si dáme náhľad tejto fotky, jak stojí na snehu, buď tento sneh, alebo tento sneh, to je jedno, tak z týchto fotiek. Čiže vlastne z tohto flickrovského fotalbumu budeme vyberať fotky a bude to živý náhľad z týchto jednotlivých súborov. Dobre, poďme teraz do kódu. Takže povedal som, že prvým výrazom bude ostrý grúň, takže tu nás si nájdeme slovíčko ostrý grúň. A toto slovíčko si vložíme do tagu span. Čiže ja si ho vystrihnem, dám tam span a do ňoho vložím to slovíčko ostrý grúň. Aby sa mi na to lepšie pozeralo, len kvôli tomu, aby sa mi na to lepšie pozeralo, kvôli ničomu inému, tak si to posuniem takto na nový riadok a toto si odsadím ďalej. Kvôli ničomu inému, len aby sa mi lepšie na to pozeralo tu. Samozrejme, že budem robiť striedami a tomuto spanu priradím triedu, ktorá sa bude volať výraz. Tú triedu samozrejme musím dať semka do CSS, čiže tu nás si vytváram triedu výraz. Samozrejme, že s krátkym y, preto lebo keby sme do názvu operátora dali interpunkčnú zamienku, tak by nám to mohlo znefunkčniť ten operátor. No a tu nás si teraz vlastne iba zadefinujeme, ako bude vyzerať to slovíčko, alebo ten výraz, ostrý grúň a všetky ostatné, aby nebolo teda také isté ako celý ten text, to znamená tenkým písmom a čiernym. Čiže tu si vlastne iba zadáme atribúty grafického odlíšenia od ostatného textu, nič viac. Takže povedzme, že to bude tučným písmom, čiže si dáme font weight bold a farbu, povedzme, že červenú. On už viac nejde, iba aby sa to odlišilo. Vidím, že tu v tomto mojom zobrazení sa mi to celé šuplo na koniec riadku, čo mi moc teda nevyhovie na oči, tak toto slovíčko esperantisto je teraz ešte rozdelím tu na esperantis. To je dobre, tak. Ide iba o to, aby to slovo tak bolo lepšie na očiach. No a teraz všetky tie výrazy, ktoré som spomínal, idem vlastne vložiť do spanov, tak ako som to vložil tu. Hej, ten span ostrý grúň je označený triedou výraz a takýmto istým spôsobom idem si označiť všetky tie ostatné, ktoré som vravel. Takže ten ďalší bude tento vtáčnik, respektíve výraz Monto Pinton vtáčnik. Hej. Čiže si tu nájdem výraz Monto Pinton vtáčnik a tento výraz teraz dám do spanov podobne ako ten ostrý grúň. Aby som to nemusel celé
robiť na novo, tak vlastne si iba skopírujem tento span so String Gruňom. Skopírujem si ho a vložím ho sem a na miesto výrazu ostrý grún tam vložím Montopinton vtáčnik. No a vidím, že teraz už aj výraz Montopinton vtáčnik je červeným a tučným písmom. Zase, aby sa mi na to lepšie pozeralo, tak si to takto celé posuniem nižšie. A kvôli tomu, aby som to mal také prehľadnejšie na oči. Ďalším výrazom som povedal, že bude slovičko, aha, tu je Rokega. A znovu to spravím podobným spôsobom, že si skopirujem výraz ostrý grún, ktorý už mám v spenoch a nájdem si slovičko Rokega a znovu si slovo ostrý grún nahradím slovičkom Rokega. No a vidím v náhľade, že zase to slovičko Rokega mám tučným a červeným. A takto si to poznačujem všetko. Čiže zase skopirujem si celý span slovička Rokega, nájdem si ďalší výraz a to je slovo Trovijas. Nájdem ho v zdroji, Trovijas, posuniem si ho nižšie, zase toto tiež nižšie. Ďalší výraz, tento skopirujem. Ďalším výrazom je Mečko Vrita Arbaro. Výraz Mečko Vrita Arbaro si nájdem v zdroji, odsadím si ho a v spene slovičko Trovijas vymením za tento výraz. Keď to mám teda všetko takto vyznačené a pripravené, teda tie výrazy, ku ktorým chcem priradiť fotografický náhľad, mám označené triedou výraz. Áno? Teraz ideme priraďovať týmto slovíčkam tie jednotlivé fotografie. Budeme ich samozrejme brať z Flickra a nebudeme mať žiadne lokálne fotky na servery. Takže začneme výrazom ostrý grúň. Tu nám máme ostrý grúň a zase iba kvôli tomu, aby sa mi na to lepšie pozeralo, si to dám o riadok nižšie a znovu si tam vytvorím span a tomu spanu priradím triedu, avšak tentokrát už sa tá trieda bude volať tak, ako je to slovo. To znamená, že ak ja mám výraz ostrý grúň, tak aj moja trieda sa bude volať ostrý grúň, samozrejme, že to bude bez diakritiky, čiže ostrý grúň. A túto triedu, ostrý grúň, si teraz vytvorím v CSS-ku. Čiže mám triedu ostrý grúň. A toto, čo teraz idem robiť, je vlastne najhlavnejšie. V prvom rade, o čo ide? Ide o to, že keď ja v texte nadídem nad výraz ostrý grúň, tak mne sa vlastne potom zobrazí náhľad s fotkou v tomto spene, ktorý má triedu ostrý grúň. Takže v CSS-ku si do tejto triedy idem zadávať všetky potrebné atribúty, aby sa tak stalo. V prvom rade musím zadať atribút pozadie. To znamená, že background. Tu na zadávam adresu toho obrázka. Čiže dám URL a do zátvoriek teraz idem zadať adresu. Ale kde ho vezmem? Na toto je dôležité. Idem na stránku Flickra a kliknem na obrázok, ktorého nahlad chcem použiť. Čiže kliknem na ten obrázok a tu na vpravo dole mám takú šípku, ktorá sa volá, že share photo, zdieľať fotografiu. Kliknem na to a mne sa zobrazí takéto okienko. Mám tu 4 kategórie. Share, Embed, Email a BB Code. Ja idem na kategóriu Embed a tuto dole si vyberem veľkosť obrázku, aký chcem, aby ten náhľad bol tej veľkosti. Čiže mne stačí povedzme 240x180. Vybral som si veľkosť a tento kód teraz iba skopírujem. Pripravím si poznámkový blok a do poznámkového bloku teraz ten kód vložím. Podstatné teraz sú dve veci. Nájdem si tag img v tom kóde a za týmto tagom img src, teda source, sa nachádza adresa toho obrázku. Toto je tá adresa. Toto je prvá vec, ktorú potrebujem. A druhá vec sú rozmery toho obrázka. Šírka a výška.
tieto dve veci potrebujem, nič viac. Z tohto kódu nepotrebujem nič viac, iba tieto dve veci. To znamená, že všetko ostatné vymažem. Čiže vymažem toto pred adresou toho obrázka. Toto si posuniem na nový riadok. A všetko za tým tiež môžem vymazať. Čiže tieto dve veci potrebujem. Adresu a rozmer. To je všetko. Skopírujem si túto adresu. Vrátim sa naspäť do kódu. A vložím ju tam. Toto je adresa toho obrázka. Druhou vecou, ktorú potrebujem, sú vlastne však tie rozmery, ktoré som si... Ja sa dám takto na bok, aby sa mi to lepšie čítalo. Takže v prvom rade to bude šírka. Tá je 240 pixelov. A potom to bude výška. Tá je 180 pixelov. Čiže toto sú prvé dve dôležité veci, ktoré mi tam treba. Ďalšou vecou je opakovanie pozadia. Nechcem, aby sa mi pozadie opakovalo, čiže si dám background repeat a dám si no repeat. Čiže pozadie neopakovať. Teraz je dôležitá poloha. Čiže dám si position a tá musí byť absolútna. Position absolute. Ku polohe sa samozrejme potom priraďuje presná poloha toho obrázka. Tu, keď si všimnete v náhľade, už sa mi to začína rysovať. Hej, tu je ten náhľad, už ho tu vidím. Vidíte, že keď nezadávam rozmery, respektíve polohu v pixeloch, kde sa mi ten náhľad má zobrazovať, tak sa mi zobrazuje presne za tým slovíčkom ostrý grúň. To môže byť ale veľmi zradné, preto lebo napríklad v prípade slovíčku trový jazz by sa ten náhľad zobrazoval tu na ďalšom texte N centrála a mohol by výjsť vonku zo stránky a nebolo by ho vidieť. A keby to slovíčko, ku ktorému priaďujem náhľad, bolo na konci riadku, napríklad Banská, tak ten náhľad by vôbec nebol vidieť, lebo by sa začal zobrazovať až za slovíčkom Banská, ktorý je na pravej strane stránky a vôbec by ho nebolo vidieť. Čiže je veľmi dôležité, respektíve praktické, určiť tomuto náhľadu zobrazenie z ľavej strany. Takže ja za atribút position absolute dám ešte atribút left a poviem, že nech sa zobrazuje 20% zľava. A teraz je vidieť, že ten môj náhľad sa zobrazuje 20% z ľavej strany, keď nadídem na to slovičko. Samozrejme, že tento kód ešte nie je dokončený, čiže zatiaľ je to tak len na hrubo. Pokračujeme ďalej. Keby som chcel, aby sa tu na v tom náhľade zobrazoval nejaký text, tak ja si ten text musím samozrejme najsamprv napísať do kódu stránky, to znamená sem do spanu, ktorý má priadenú triedu ostrý grún. A povedzme, že tam napíšeme všetky fotky rovná sa fotoalbum. Vidím, že to tam už naskočilo, všetky fotky rovná sa fotoalbum. No a ja teraz v CSS-kovom kóde môžem zadať atribúty tohoto textu, aby sa zobrazoval, povedzme dáko inak. Tak chcem, aby sa zobrazoval zarazený doprava, tak mu dám text align right a chcem, aby bol farby bielej. Takže mu dám farbu bielu. Toto je čisto, čo sa týka textu. Čiže tieto dva atribúty, ktoré som teraz napísal, sa týkajú čisto textu. Vôbec to nemusí byť tak, môže to byť inak, ako to vyhovuje tomu prostrediu fotografie. Čo je ale najpodstatnejšie, je teraz tento posledný atribút a to je zobrazenie. Preto lebo ja vidím, že mne sa ten náhľad tam zobrazuje. Lenže ja nechcem, aby sa mi zobrazoval, ja chcem, aby on sa mi zobrazil, až keď nadídem na dané slovo kurzorom myši. To znamená, že teraz musím dať najpodstatnejší atribút a to je display. Display none. To znamená žiadne zobrazenie. A vidím, že náhľad mi zmizol, není tam nič. To ale nie je všetko, preto lebo ja teraz v CSS-ku vlastne musím napísať príkaz, respektíve pokyn, aby sa ten náhľad zobrazil, keď tam nadídem kurzorom myši. A toto je tiež strašne dôležité. Takže poviem, že na triedu výraz, keď prídem kurzorom myši, čiže hover, plus, to znamená pridá sa, trieda, ostrý grún, tak vtedy bude display blok. No a teraz, keď nadídem nad ostrý grún kurzorom myši, tak sa mi zobrazí ten náhľad 20% z ľavej strany stránky a presne pod tým výrazom ostrý grún. Teraz už mi to funguje.
Dobre, poďme si to zopakovať na ďalšom výraze. Ďalším výrazom je Monto Pinton vtáčnik. Aby som sa v tom lepšie orientoval, môžem si túto časť dať do popisu ako ostrý grúň a ďalšiu časť, na ktorej budem pracovať, si dám do popisu ako Monto Pinton vtáčnik. Znovu, nájdem si ten výraz v kóde stránky. To je tu. Monto Pinton vtáčnik je tu. Udrem Enter, aby som sa dostal na nový riadok a vytvorím si nový span. A tomu spanu priradím triedu, takú krátku, zrozumiteľnú, napríklad Mont vtáčnik. Samozrejme, že túto triedu musím vytvoriť v CSS-ku, takže vytváram triedu Mont vtáčnik a znovu si tam napíšem všetky tie atribúty, ktoré som použil v predošlom ostrý grúň, takže si ich len skopírujem a semka vložím. Samozrejme, že nesmiem zabudnúť ani na príkaz zobrazenia toho náhľadu, keď nadídem kurzorom myši, čiže aj tento skopírujem a vložím si ho sem. Nesmiem však samozrejme zabudnúť na to, že tu mám triedu zobrazenia ostrý grúň a tu mám triedu zobrazenia mont vtáčnik, takže to musím proste prepísať takto, áno. A teraz by mi to malo fungovať, čo mi aj funguje, ale je tam zlá fotka. Preto, lebo keď nadídem nad výraz ostrý grúň, zobrazí sa mi správna fotka, a keď nadídem nad výraz Monto Pinton vtáčnik, zobrazí sa mi tá istá fotka. To znamená, že v kóde CSS ja musím adresu tej fotky vymeniť, čiže túto adresu vymažem a znovu musím ísť do fotoalbumu a musím si samozrejme vybrať fotku prisluchajúcu tomu popisu a dohodli sme sa teda, alebo povedal som, že tam bude táto vrcholovka, takže si na ňu kliknem a znovu idem na share photo, to znamená zdieľať. Znovu si zoberiem kategóriu embed, vyberiem si veľkosť 240x180 a skopírujem kód. Skopírovaný kód si hodím do pripraveného poznámkového bloku. V ňom hľadám image source, hej, a ponechám si iba odkaz na obrázok a jeho rozmery v šírku a výšku. Čiže všetko ostatné mažem, aby ma to nemýlilo. Takto. Všetko ostatné mažem, aby ma to nemýlilo. No a teraz skopírujem si odkaz na obrázok a vložím ho do kódu v CSS-ku. Rozmery samozrejme zostávajú, takže keď teraz nadídem nad výraz Monto Pinton vtáčnik, už sa mi tam zobrazí fotka. Vidím, že tá fotka nemá žiaden text. Nemusí tam byť žiaden text. Ale aby to bolo kompletné, tak ja si ten text tam samozrejme ešte vložím, čiže skopírujem si ho odtiaľto a vložím ho aj sem. Keď teraz nadídem na ten výraz, tak už tam bude aj text. Všetky fotky rovná sa fotoalbum. Čiže tu nám mám ostrý grúň a tu nám mám vrcholovku. No pokračujeme ďalej. Teraz ideme na výraz Rokega. Takže teraz už budeme iba opakovať, čo sme sa naučili. Nájdeme si v zdrojovom kóde výraz Rokega. Ten je tu. A znovu si Enterom posunieme nový riadok a dáme tam nový span, ktorému priradíme triedu Rokega. V CSS-ku samozrejme si vytvoríme nový popisok, ktorý sa bude volať Rokega. A tam si vytvoríme triedu Rokega. Znovu si do atribútov tejto triedy skopírujeme všetky atribúty z predošlého prípadu a samozrejme, že nesmieme zabudnúť na príkaz zobrazenia pri nadídení kurzorom myši a nesmieme zabudnúť vymeniť triedu, že nie je Mont vtáčnik, ale Rokega. Keď teraz nadídem nad slovičko Rokega, zobrazí sa mi zase zlá fotka. Zase musím v zdrojovom kóde tejto triedy vymazať link na túto fotografiu, lebo je zlá. Zobrazím si fotoalbum, nájdem si fotku, ktorú chcem priradiť, to sú tie skaly Rokega. Fotku si otvorím, kliknem na Share, znovu si nastavím kategóriu Embed, veľkosť 240x180, link skopírujem. V poznámkovom bloku si to tam vložím a zase si vymažem všetko, čo mi netreba, aby ma to nemýlilo. A iba tento link na obrázok si teraz skopírujem a vložím ho v kóde na správne miesto. Keď teraz nadídem na slovičko Rokega, zobrazí sa mi správna fotka. Zase vidím, že fotka nemá žiaden text hore. Nemusí mať, ale ešte raz opakujem, už keď to robíme, tak aj s textom.
Takže ten text si tam zase pekne krásne v kóde stránky vložím. Keď teraz nájdem na slovíčko Rokega, zobrazí sa mi náhľad fotky už aj s textom, všetky fotky rovno sa fotávim. No, teraz ideme pracovať s výrazom Trovijas, kde ale použijeme fotografiu tej mapy, čo je v tom albume. A vidíme, že pokiaľ všetky fotky boli fotené na šírku, čiže landscape, mapa je na výšku, čiže portrét. Takže tam budeme musieť vymeniť tie rozmery naopak. Takže vrátime sa do kódu. Nájdeme si slovíčko Trovijas, to je tu. Enterom si spravíme nový riadok a dáme si tam nový span, ktorému priradíme triedu Trovijas. Tu nás si samozrejme, aby sme lepšie orientovali, sa spravíme popisok, ktorý sa bude volať Trovijas. No a tu si vytvoríme triedu, ktorá sa bude volať Trovijas. A znovu do nej skopírujeme všetky atribúty predošlého prípadu. Nezabudneme na príkaz zobrazenia pri nadidení myšov. A nesmieme samozrejme zabudnúť na prepis triedy, lebo pracujeme s triedou Trovijas a nie Rokega. Samozrejme, že keď teraz nájdem na slovičko Trovijas, tak dostanem tú istú fotku ako Rokega. Preto, lebo som si ešte stále nevymenil adresu obrázka, náladu fotky. Čiže adresu tohto obrázka vymažem, vrátim sa do fotoalbumu a zobrazím si fotku, ktorej náhľad tam chcem mať. Zase na share photo. To už všetko mám nastavené, to si pamätalo z predošlých prípadov, takže iba skopírujem link a vložím si ho do vopred pripraveného poznámkového bloku. V ňom si samozrejme zoberiem iba link na adresu obrázka, skopírujem si ho a v kóde CSS si ho vložím, lenže keď teraz nadídem na slovíčko Trovijas, tak vidím, že tá mapa sa mi nezobrazuje správne, preto lebo jej rozmery sú opačné. Vidím, že mám šírku 240 pixelov a výšku 180 pixelov, je to naopak. Šírka je 180 a výška je 240. Teraz by sa to malo zobrazovať správne. Tak. Čiže pokiaľ toto je na šírku, toto je na výšku. Znovu, text tam mať môžem, nemusím, akokoľvek. Ja som sa rozhodol, že tam tie texty budú, takže si zase z predošlého prípadu skopírujem a vložím semka do spenu, takže keď teraz nájdem na slovíčko Trovijas, už tam bude aj s textom. Ako vravím, nemusí tam byť. No, a posledný prípad, nečkrovita Arbaro, naozaj už len na zopakovanie. Takže nájdem si ten výraz, ten je tu, nečkrovita Arbaro, znovu enterom spravím nový riadok, dám si tam nový span a priradím mu triedu Negarbaro. Tu si vytvorím zase popisok, aby sa mi lepšie orientovalo. No a idem vytvoriť triedu Negarbaro. Čiže vytváram triedu Negarbaro. Znovu z predošlého prípadu, ale pozor, nie z predošlého, kde je obrázok v portrétovom prevedení, ale z predošlého, kde je obrázok na šírku, si skopírujem atribúty, vložím si ich sem. Samozrejme, že nesmiem zabudnúť na príkaz zobrazenia na nadidenie myšov a nesmiem zabudnúť prepísať triedu, lebo to je zase iná. Teraz sa mi bude zase zobrazovať tento obrázok, to znamená, že keď teraz nadídem nad výraz nečkrovita Arbaro, tak sa mi zobrazia tie skaly, čo je není správny obrázok. To znamená, že v kóde tento obrázok, respektíve link na tento obrázok mažem, vraciam sa do fotoalbumu a hľadám správny obrázok, to znamená, že les so snehom. Les so snehom je tu, tak len kliknem, nechám si zobraziť share, respektíve kód, tam už mám všetko nastavené, 240x80 embed, kopírujem, do pripraveného poznámkového bloku si ho vložím, skopírujem si iba to, čo je za imgsrc, áno, čiže iba tento link si skopírujem, no a v kóde ho pekne vložím semka. Takže keď teraz nadídem nad výraz nečkrovita Arbaro, zobrazí sa mi ten správny obrázok. Samozrejme, že v kóde stránky tam môžem mať text. Takže ja si tam ten text takto tam vložím. No a to je celé. Keď teraz nadchádzam na jednotlivé výrazy kurzorom myši, tak sa mi
zobrazujú jednotlivé náhľady jednotlivých obrázkov, tak ako som to naprogramoval.